Takže ešte raz ďakujem a poprosím o nejaký väčší potlesk, ak by sa vám dalo. Hovorím, obrovský úspech pre Lednické hrovne, miestnu časť Horenická Horka. Sme na vás príslušne hrdí. Marian, veľká vďaka, je to obrovský kus tvojej roboty, ale aj všetkých, ktorých si k tomu doviedol. Bez nejakého vedenia, bez trénera to nefunguje v žiadnom športe, takže a už nám prestáva, zdá sa, že aj pršať a ja vždycky hovorím, že keď to vyzerá zle, tak sa to vždycky na dobre nakoniec obráti. Takže príjemné.